Dobrý deň, priatelia. Pôvodne som nemal úmysle dneska natočiť ďalšie video, ale je sobota, pekný deň. Nedalo mi to, tak som si dovolil ešte jedným bonusovým videom vás osloviť. Bez dlhých okolkov mojich 6 zápasov na poobede. Tak nech sa páči. Tri hokejčeky si dáme pri futbale. Hokej, Česko-Británia. Británia dá gól. Myslím si, že dá. Nemecko-Polsko. Polsko dá gól. Tiež si myslím, že dá. Kanada-Fínsko. Fínsko dá 1,5 plus, to znamená 2 góle. Potom 3 futbalčeky. Slovan-Ružomberok. 2,5 plus, 3 góle musia padnúť. Standard Liež, Gent. 2,5 plus, takisto 3 góle musia padnúť. A dáme si Maďarov, Fehervar, DVTK. 2,5 plus, 3 góle musia padnúť. Môj výber na dnešné poobedie. Prajem vám všetkým príjemný zbytok dňa. Som šťastný, že vás mám a som rád, že som vás mohol znovu osloviť. Pokiaľ sa vám moje videá páčia. Lajkujte, zdieľajte, dajte si odber. Tak zas niekedy inokedy. Teším sa na vás. Bye bye.